Tak v tejto prednáške vlastne porozprávam o tom, ako sme posledných 7 mesiacov vyvíjali hru Space Engineers. Začali sme v apríli, pričom v októbri, vlastne pred 2 týždňami, sme hru uviedli na Steam Early Access, kde si ju môžu zákazníci kúpiť. V tejto prednáške porozprávam o tom, jak sme to dizajnovali, vyvíjali a takisto, jak sme vlastne launchovali tú hru, to znamená tú promotion tej hry. Na konci prednášky sa dostanem k tomu, prečo sme vlastne postupovali pri vývoji a organizácii tejto hry vlastne takým spôsobom, akým sme pokračovali a postupovali. A v niektorých veciach zabrdne možno trošku do detailov, ale to uvidíte. Tak najprv vysvetlím, čo je to Space Engineers. Je to sandboxová hra vo vesmíre, ktorá sa zameriava na realistickú fyziku a volumetričnosť toho prostredia. To znamená, v tej hre vlastne všetky objekty majú nejaký objem, nie sú len dekoratívne a dajú sa skladať, rozkladať, rozoberať, ničiť. Rozhodne to není taká hra, kde máte dom a ten dom je vlastne len nejaká obálka, ktorá je v skutočnosti prázdna alebo dutá. Space Engineers je naozaj všetko z niečoho zložené. Začnem teda tým, že poviem, aký bol náš plán. Keď sme dokončili Miner Wars, tak sme rozmýšľali, že čo ďalej, do akého projektu sa pustiť. V tom okamihu sme rozmýšľali tak, že urobíme Miner Wars MMOčko, prípadne nejaký sandbox, doplnok do Miner Warsu a tak ďalej, ale nejak sa vyvíjal ten náš názor na túto vec a tak sme sa rozhodli trošku inak. Jednu vec, čo sme ale vedeli, bolo to, že vlastne tú ďalšiu hru chceme uviesť na trh ešte v tomto roku. To bolo pre nás dosť dôležité, pretože sme chceli vlastne otestovať tú myšlienku na skutočných hráčoch, zistiť, či je o tú hru záujem. Nechceli sme stráviť napríklad 3 roky vyvíjaním nejaké hry, aké by len do šuflíku, s tým, že možno sa niekomu bude páčiť. No a 1 rok to znie ako strašne dlhá doba, tak sme si povedali, že proste to zvládneme za nejakých 7 mesiacov. Tak sme si povedali, že to dokončíme teda v 10. mesiaci 2013. No od toho sa odvíjali potom nejaké ďalšie také milestony, ako napríklad trebalo si určiť termín, kedy tú hru oznámime, kedy začneme testovať a tak ďalej. Tu ešte vlastne zdôrazním jednu vec, že my sme tú hru od začiatku plánovali takým tým spôsobom, čo výhoda sandboxových hier, že tá hra je pripravená alebo bola hotová vlastne ako hotový produkt skoro v akomkoľvek okamihu toho vývoja. Nechcem to tvrdiť od začiatku, že prvý mesiac vyzeralo tak, jak teraz, to rozhodne nie, ale ten náš plán bol taký, že keby sme museli v akomkoľvek okamihu prerušiť vývoj tej hry, tak aby sa to dalo vlastne launchnúť ako niečo, čo sa už dá hrať, a nie niečo, čo je totálne zabagované, alebo nefungujú tam ani základné veci. Ako samozrejme tých prvých pár mesiacov to tak bolo, ale od istého okamihu už tá hra je vlastne akýby samostatný celok. No, teda ešte sa vrátim k tomu, tej pôvodnej myšlienke. Tá pôvodná myšlienka aj Space Engineers bola taká, ten názov ani nemal byť Space Engineers. My sme rozmýšľali nad Miner Wars 2082 alebo Miner Wars Sandbox a podobné veci a tiež sme to chápali ako sequel pre Miner Wars. No ale jednu vec sme si povedali jasne, že predtým, než začneme riešiť nejaký príbeh alebo čokoľvek ďalšie, tak vyriešime vlastne to stavanie a tú interaktívnu fyziku v hre. Že to bude tá prvá vec, ktorú spravíme a urobíme poriadne a vlastne na tom založíme akúkoľvek ďalšiu hru. No a v tomto vlastne sme tak nejak zabrdli trošku hlbšie a uvedomili sme si, že vlastne tie konštrukčné prvky v tej hre sú oveľa dôležitejšie než pridávanie nejakej ekonomiky alebo nejakých misií alebo nejakých ďalších vecí, ktoré už boli miliónkrát vyriešené v iných hrách. Ja som si povedal, že tá nosná myšlienka tej hry je naozaj fyzika a stavanie. A na to sme sústredili kompletne naše úsilie. Ani sme si vlastne nejakým spôsobom neuberali čas a sústredenie na iné veci, ako než to stavanie. No a ešte jedna taká dôležitá vec, ktorú sme si vlastne povedali, bola tá, že oproti Miner Wars pridáme do tejto hry astronauta, respektíve vlastne taký ten klasický mod, kde hráč ovláda nejakého panáčika, s tým chodí a robí veci. Tá výhoda, alebo ten dôvod pre nás bol aj ten, že v Miner Wars tam predsa len keď človek hraje nejakú hru, kde je loď, tak není to až také prítulné, alebo proste také príjemné, ako keď ovládam človeka, môžem do tej lode nasadnúť, vysadnúť a tak ďalej. Jednoducho pridanie toho astronauta nám tam pridalo obrovské možnosti.
My vyvíjame na našom vlastnom engine, ktorý je momentálne vo verzii 2, volá sa V-Rage. Ten základ je v C-Sharpe, na fyziku používame Havok. No a vlastne my sme v istom okamihu aj zvažovali, že by sme začali používať nejaký iný engine. Ale našťastie sme sa teda rozhodli, že ne, pretože si myslím, že by sme teraz na to veľmi doplatili. A výhoda toho, že máme náš vlastný engine, je tá, že si ho dokážeme zoptimalizovať tak, jak potrebujeme. Je úplne flexibilný a hlavne rozumieme tomu engineu od A po Z. Ako není tam nič, čo by bola nejaká neznáma, alebo čomu by sme nerozumeli, alebo keby sme potrebovali napríklad nejaký upgrade niečoho, pridať niečo, zoptimalizovať niečo, čo je hlboko v tom engine, tak nemusíme sa doprošovať niekde tých vývojárov toho engineu. My to proste spravíme. Takže toto, ako nechcem povedať, že by som doporučoval tým, ktorí začínajú si robiť vlastný engine, to určite nie, pretože vám to pridá x rokov do začiatku toho vývoja. My sme mali tú výhodu, že vlastne z Minerworksu sme už mali hotový engine a vlastne furt ho len nejakým spôsobom upgradeujeme. No, na začiatku vývoja tej hry, čo bolo niekedy v apríli, sme si sadli a niektorí teda členovia týmu už robili na tej hre na takých veciach, o ktorých sme vedeli, že tie sa meniť nebudú, že tie nie sú riskantné, ako napríklad tam pridával animácia toho astronauta. Ale jeden programátor a ja sme si sadli a proste 1,5 mesiaca sme nerobili nič iné, sme proste písali kompletný dizajn tejto hry a išli sme do absolútnych detailov, ako jak bude vyzerať GUIčko, ako bude vyzerať HUD, a kde bude presne nejaký button, ktorý bude robiť už také detaily typu, že saveovať, save as, podobne. Prípadne ako bude vyzerať HUD keď hráč ovláda kozmonauta, keď ovláda loď, veľkú alebo malú. Takže do takýchto detailov sme išli. Tam vlastne, a takisto napríklad aj to, že aké materiály sú v tej hre, koľko vážia, akú majú hmotnosť, aké sú rozmery, aké stavebné bloky budú v tej hre, tiež aké budú mať rozmery hmotnosti, z akých komponentov sa bezkávajú a tak ďalej. Proste toto sme mali úplne jednoznačne napísané. No ale to neznamená, že tie veci sa nemenia v priebehu vývoja. Hej. Ako do tých vlastne starých dizajnov už ani nejak moc nepozeráme. Teraz každý z nás už má tú hru vlastne naštudovanú nejak v hlave. A ono to skôr bolo dobre v tom, že sadnúť si, ujasniť si, ktorým smerom sa to má vyvíjať a nemeniť základy toho dizajnu až vlastne zábehu toho projektu. To si myslím je dosť dôležité. No a tiež v tej fáze vlastne sme si začali viac a viac uvedomovať, že tá hra by mala byť o konštruovaní a o tom, že to konštruovanie má nejakú interaktivitu, ktorá by mala byť čo najreálnejšia. To znamená, nechceli sme, aby to pôsobilo také tie klasické voxelové hry, ktoré vyzerajú blokovo a tak ďalej. My sme chceli, aby naozaj ten hráč mal pocit, že hrá nejakú, ani ne že dospelú hru, ale skoro akoby trojačkovú hru. No a tam čiastočne poslúžila vlastne inšpirácia Legom, pretože Lego je vlastne tiež len o stavaní, nemá žiaden príbeh, ako myslím Lego stavebnica. A nemá žiaden príbeh, žiadne misie, nič takéto a ľudí to baví, proste stačí tam len stavať. No a vlastne v našom prípade tam sú ešte aj tie výhody, že keď to budú ľudia hrať ako multiplayer, tak sa tam budú môcť nejak súťažiť alebo teda bojovať proti sebe a tak ďalej. Takže to sú vlastne také výhody oproti stavebníci Lego. No a ďalšia inšpirácia, alebo taký ten smer, ktorým sme šli, bol ten, že ako vizuálne sme chceli, aby tá hra pôsobila ako Lego, nie ako Lego, ale ako NASA, či už technológia, alebo tie skafandre a tak ďalej. Proste sme si povedali, že keby NASA robila nejakú takúto vec, nie takúto hru, ale keby robili takéto technológie za nejakých 50-60 rokov, tak asi jak by to vyzeralo. A tam sme tiež vlastne vychádzali tak, že v tej dobe možno už budú nejaké 3D tiskárny, kde sa vlastne budú tisknúť tie komponenty, z ktorých sa to potom stavia a tak. No a tam sme stále ale mysleli samozrejme na to, že tá hra musí byť nejakým spôsobom zábavná aj pre toho hráča, to znamená, to stávanie by nemalo byť až moc automatizované ako v nejakej real-time stratégii, ale malo by to byť tak, že ten hráč príde k nejakému bloku a proste sváračku to tam postaví. No a ďalšia vec, čo sme si tak nejak v tom období uvedomili, bola tá, že keďže konštruovanie je nosné jadro tej hry, tak sme chceli klásť menší a menší dôraz na taký ten súboj, aký je v normálnych strieľačkách, to znamená, kde sa ľudia strieľajú so samopalmi a tak, že na to chceme naozaj klásť menší dôraz. Teda ne preto, že by sme chceli, aby to bola nejaká mierumilovná hra, ale skôr chceme v tých ľuďoch, skôr ich chceme nejak motivovať k tomu, aby využívali tú kreativitu a to
to, čo postavia v nejakých prípadných súbojoch. To by malo byť veľa zaujímavejšie, než proste len ďalšia strieľačka, akých už bolo veľa. No, pri tom dizajnovaní sme vlastne dodržiavali pár nejakých pravidiel. Jedno by som nazval objektovo orientovaný game design. V zásade ide o to, že naozaj všetky veci v tej hre sú nejaké objekty, ktoré majú nejaké vlastnosti, nejakým spôsobom interagujú s ďalšími objektami. Tí, ktorí poznajú objektovo orientované programovanie, tak si to tak nejak môžu preniesť na tento game design. A vlastne to dodržiavame stále. Ono to veľmi uľahčuje život, pretože pridanie alebo zmena nejakých vecí v tej hre v dnešnej dobe je naozaj v podstate jednoduchá z toho hľadiska, že zmodifikujeme to, čo tam už je, ale nemusíme prerábať nejaké veľké celky. Napríklad tento týždeň sme pridávali landing gears, to sú pristávacie nohy, ktoré sa vlastne dokážu primagnetizovať v nejakej lodi a keď potom cestujem s tou loďou, tak tie lode sú akoby spojené. No a pre nás vlastne takáto vec predstavuje len jednoduchú zmenu vo fyzike, nastaví sa tam pár nejakých constraintov a je to hotové. Netreba kvôli tomu úplne prekopávať celú hru. No a takisto vlastne pri tom dizajne sme si stále dávali pozor na to, aby všetky veci, ktoré do tej hry dáme, dávali nejaký zmysel. Aby sme tam nedávali veci, ktoré sú dobré len kvôli vizuálu, ale aby keď tam hráč napríklad vidí niekde dvere, tak aby tie dvere naozaj fungovali. Aby to nebolo tak, že to sú dvere do nejakej kocky, ale v skutočnosti s tými dverami sa nedá nejak manipulovať. To bol napríklad príklad, že sa nám stalo, že grafik, ktorý robil kokpit, tak jeho napadlo dať na zadnú stranu toho kokpitu dvere, ktoré vlastne nemali žiadnu funkciu, takže my sme potom tie dvere vlastne zamalovali, aby tam neboli, aby to v ľuďoch nezbudzovalo pocit, že OK, tak cez tie dvere vlezem do toho kokpitu. No, nové featurey alebo nové vlastnosti do tej hry pridávame vlastne len vtedy, keď si to tá hra vyslovene vyžaduje. Ako rozhodne nefungujeme takým spôsobom, kde by sme, že vidíme niečo v nejakej hre a povieme si, že to je super, musíme to mať aj my. Ako toto absolútne nerobíme. Naozaj to robíme len tak, že tá hra si doslova vyžaduje nejakú novú funkcionalitu alebo nejakú zjednodušenie toho interfejsu. Tak. No a takisto sa snažíme vlastne realizmus v zmysle či už tých fyzikálnych zákonov, ktoré dodržiavame. Není to samoučel, není to len preto, že by sme jednoducho sa chceli hrať na nejakých fanatikov do realizmu, ale ono naozaj tá realita je celkom dobrým spôsobom nastavená a keď človek začne trošku hackovať tú realitu, tak mu zrazu začnú vznikať iné problémy, ktoré potom musí riešiť. Tu napríklad by som povedal taký príklad, že pokiaľ hráč má nejaký inventory a do toho inventory si nahádže nejaké veci a pokiaľ by tá hra ignorovala hmotnosť toho inventory, tak by to zase malo dopad napríklad na to, že by mohol si do ruksaku nahádzať, 10 tón niečoho, niekam to preniesť a vlastne tým už hackuje akoby tú ekonomiku tej hry, že zase by sa to muselo niekde inak riešiť. Alebo ďalší príklad, jasne, maximálne rýchlosti. Tak to je tiež taká vec, kde my z istého dôvodu musíme obmedzovať maximálne rýchlosti, ktorým môže hráč vlastne či už lietať alebo sa pohybovať v tej hre. A tiež to má svoje dôsledky, a keď napríklad momentálne je to tak, že kozmonaut má nastavenú menšiu maximálnu rýchlosť než lode, takže keď napríklad letí tou loďou veľkou rýchlosťou a keď chodí, tak je to v pohode, pretože ten panák, ten astronaut vlastne ako keby dedí tú rýchlosť tej lode. Ale ako náhle napríklad si zapne jetpack, tak sa aktivuje to obmedzovanie maximálnej rýchlosti toho kozmonauta, on sa vlastne akoby zastaví relatívne voči tej lodi. Takže to ale zmeníme. No a takže toto je vlastne ten dôvod, prečo sa snažíme moc neobchádzať tú realitu, pretože ono, jak je nastavená ako v tomto našom vesmíre, tak je to dosť efektívne. Čo sa týka vizuálu tej hry, tak sa snažíme vlastne byť čo najschematickejší, najgenerickejší. Nechceme z toho robiť, nechceme, aby tá hra vlastne pôsobila ako nejaký, povedzme, vizuál, ktorý už tomu človeku napovie, že OK, tak tá hra vyzerá ako, povedzme, nejaké Romuláni zo Star Treku, alebo nejaký Star Wars, alebo niečo také. Ako naozaj sa snažíme, aby to bolo generické. Z toho napríklad vychádza aj to, že máme tam 7 základných farieb zatiaľ, možno to zmeníme, možno nie, ale je tam 7 základných farieb a
tie farby vlastne sú, akoby, že keď máte nejaký povrch, u toho armoru konkrétne, tak je to celé, napríklad červené. Není to tak, že červené a do toho ešte by bola zelená, biela a tak ďalej, ako hovorím teraz o jednom bloku. No a tiež ide o to, že zjednodušuje to proste svojím spôsobom aj tým hráčom, si myslím, to uvažovanie. A ďalšia taká vec, ktorú sme museli vyriešiť, aby tá hra nevyzerala škaredo, je textúr pattern. Tam vlastne ide o to, že keď sa pozeráte na nejakú, keď máte nejakú textúru, ktorá opakuje svoju vzorku po istých akoby úsekoch, tak keď sa na to pozrite z diaľky, tak vidíte, že ten pattern, tá vzorka sa opakuje. A je to ako dosť škaredé, pôsobí to lacno. Takže toto sme vlastne tiež vyriešili u voxelov, teda u tých asteroidov, tam sa to riešilo už u Miner Wars a je to vlastne jednoduché tak, že čím ďalej je hráč od nejakého pixelu, tak vlastne sa tam vnútorne v pixel shaderoch mení mierka toho textu, toho patternu. To znamená, že sa začne opakovať po väčších úsekoch. Že keď som blízko, tak sa opakuje ten pattern povedzme každých 15 metrov. Keď som ďaleko, tak povedzme každých 150 metrov. Takže potom vlastne nevidím tú vzorku, že by sa mi takto opakovala, ale že sa opakuje akoby tak. Pôsobí to lepšie. No a u toho armoru, čo je vlastne akoby ten základný stavebný prvok v hre, tak tam sme to robili podobne, ale ešte sme zašli trošku ďalej. Tam na tom hornom obrázku je vidno vlastne takú mriežku, to je 5x2, aj keď vlastne teraz je tu 4x2 a tam sa nám vlastne tiež opakuje nie len textúra, ale aj model, tak aby keď ich dáme viac vedľa seba, aby keď hráč vlastne príde novú kocku, aby to nevyzeralo, že sa mu tam jak v nejakých tých voxelových hrách skopírovala nová kocka, ale aby ten pattern vlastne pokračoval ďalej. A ešte sme do toho pridali vlastne takú vec, že tie patterny sú takto, nie že šachovnicovo, ale takže diagonálne porozhadzované. Vlastne tomu dodá ešte ďalší taký prvok. Ďalšia vec, o ktorú sme sa vlastne od začiatku snažili, bolo to, že my sme mali strach, že tá hra bude vyzerať voxelovo a blokovo, jak sú vlastne všetky také tie voxelové hry, či už StarMade alebo aj Minecraft. No a na toto sme vlastne, u tých armorov samozrejme tie majú taký ten blokový nádych, ale tam sa nám to podarilo trošku vyriešiť tým, že inak sú tam diagonálne armory, kde tu šikme rozličné teda druhy. Potom sme urobili takú vec, že vlastne na tých hranách dávame akože hranu, edge, tuto to není vidno, ale niekde to vidíte a tým sa trošku rozbíja taký tá blokovitosť, ale takisto veľmi dôležitá vec je to, že ľudia si môžu na tie svoje lode popridávať veci ako pristávacie nohy, alebo drily, alebo antény, jednoducho veci, ktoré už zo svojej podstaty nie sú blokové. A vlastne tým sa dosť rozbije ten blokovitý nádych. Z môjho pohľadu stále niektoré veci, hlavne tie malé lode, vyzerajú trošku blokovo, ale možno som jediný k tomu to si to všimne, takže asi je to v pohode. No a ďalšia vec, ktorú sme vlastne pri tomto docela dbali, bola vnímanie tej mierky veľkosti objektov v hre. To znamená, aby keď človek chodí ako astronaut, aby mal naozaj pocit, že tá veľká loď je naozaj nejaká veľká mothership, prípadne keď stojí vedľa nejakej malej lode, tak aby vedel, že je to malá loď. A to sme tiež dosiahli tým, že u tých veľkých lodí sa pattern, taký ten vizuálny, ako tu vidíte pekne v takomto tej maskačovej textúre, tak vlastne u tých veľkých ľudí sa to opakuje, ten pattern po veľkých oblastiach, zatiaľ čo u tých malých, to je vidno tam vľavo hore, tak tam sa to opakuje po takých trošku menších. No aj tam pekne vidno, tá žltá machula je astronaut a v začiatku, že sme si urobili takéto jednoduché modely a tam sme si testovali, či ten pattern sa bude opakovať tak, jak ho tu vidíte, alebo napríklad dvakrát častejšie, alebo dvakrát menej často a tak ďalej. Tá verzia, jak je to teraz, je trošku iná od tohoto konceptu, ale toto vidíte koncept, ktorý je starý pred nejakých 6 mesiacov. No, ďalšia vec, na ktorú sme dosť dbali, bol vlastne vizuál astronauta. Tam sme chceli dosiahnuť to, aby NASA astronauti a nechceli sme nejakého astronauta alebo ten skafander, aby vyzeral jak z nejakého, povedzme, bečkového sci-fi filmu, alebo aby vyzeral až príliš agresívne, alebo ako vojak, alebo niečo podobné. Naozaj sme chceli, aby vyzeral ako NASA astronaut. Akurát sme sa chceli vyhnúť samozrejme tomu, jak sú oni takí nafúknutí celí tí astronauti a že predsa ako oni z nejakých praktických dôvodov sú takí nafúknutí a to by sa na tom nehodilo, keď mal na šírku 1,5 metra ten astronaut. Takže toto sme trošku zmenili. No a pri návrhu toho astronauta sme vlastne mysleli aj tak, že OK, tak je to vlastne inžinier, potrebuje nosiť so sebou tie veci, to znamená, potrebuje nejaký ruksak. Tak sme mu dali ruksak, ktorý
by sa mal dať teoreticky niekedy v budúcnosti zväčšovať, zmenšovať tým, že sa tam budú pridávať kapsy. Prípadne má na stehnách nejaké kapsy. Takže tak. Potom, čo sa týka napríklad tvaru príľby, to bolo celkom dosť dôležité pre nás. Jak som hovoril, že nechceli sme, aby tá príľba pôsobila agresívnym vojenským takým nejakým zjavom. Chceli sme, aby naozaj pôsobil ako inžinier. A vlastne tak sme si pozerali rozličné príklady vlastne prílieb, jak sa robia pre kozmonautov aj v iných hrách a tak ďalej. No a ten obrázok v strede dole, tak to bol jeden z takých konceptov napríklad, ktorý sme teda nechceli. Na ňom by nám vadilo to, že tá nosná maska, ktorú má pred sebou, tak jednak vyzerá ako plynová maska, čo tak nejak úplne nedáva zmysel a takisto to trošku vzbudzuje ten agresívny pocit. Potom prípadne, čo má nad hlavou také akéby žliapky, ktoré vyzerajú ako cyklistická helma, tak to sme tiež nechceli, pretože by to vlastne išlo nejakým... V ľuďoch by to mohlo vzbudzovať úplne iný pocit, než čo sme chceli. Potom právo hore môžete vidieť tiež takú nejakú evolúciu tej príľby, ktorá to v podstate vyhrala až do finále. Akurát rozdiel je v tom, je to taká drobnosť, ale je to vidno, že jak má túto pod bradou, taký v tej hornej rade, tak má pod bradou taký, aký by vysunúť trošku dopredu. Tak to bola tiež taká vec, čo nám v tých konceptoch vychádzalo, že keď to mali tak trošku dopredu, tak to pôsobilo ako motorkárska príľba. A to sme tiež nechceli. Takže vlastne sme to akoby uberali takto dozadu. A je to vidno potom už tam dole. A ten, čo je vpravo dole, tak to není úplne ten víťazný. Tam sme zase oproti tomuto konceptu zmenili tú vec, že tie svetlá, ktoré má takto hore, sme dali, jednak sme ich trošku zmenšili a jednak sme ich dali trošku nižšie, pretože silueta tohoto vyzerala ako Mickey Mouse, takže to sme tiež nechceli. No a vľavo hore zase vidno concept art celého tela toho kozmonauta. My sme nechali toho kozmonauta vlastne vytvoriť externe jedného grafika, ktorý bol úplne ideálny práve na tento druh práce. No a tak sme mu vlastne dali celú takú nejakú príručku toho, jak to má modelovať, aké farby majú byť jednotlivé časti na tom tele, že kde je akéby koža, kde je látka, textil, prípadne kde sú kapsy, kde sa mení tá farba, pretože zase tí kozmonauti majú 7 farieb a tak ďalej. A to tiež prešlo samozrejme nejakými iteráciami. Ono to vyzerá jednoducho, že ja mám napríklad nejakú predstavu, jak chcem, aby vyzerala topánky, povedzme, toho kozmonauta a uvediem nejaký príklad, ale nakoniec dostaneme trošku iné topánky. Takže zase musíme ísť nejakú ďalšiu iteráciu a zmeniť to, až sa dostaneme k tomu vlastne, čo som chcel. No a vľavo dole je potom vidno tiež len nejaký, to ešte pred vlastne otexturovaním, výslednú verziu toho kozmonauta. Je to high poly model, tento má bohvie koľko, možno 100 000 alebo viac trojuholníkov. Ten v hre má asi nejakých 12 000 alebo tak. Takže vlastne aj ten kozmonaut, alebo to, jak bude vyzerať ten kozmonaut, bolo dosť dôležité. A ono to bolo aj preto, že my sme už dopredu očakávali, že ho budeme potrebovať toho kozmonauta používať napríklad na tých promo materiáloch. Už keď vidíte na Steame, tak vlastne tam stoja tí kozmonauti a už vtedy sme vedeli, že to tak nejak budeme chcieť. Ja už teraz trošku zrýchlim, lebo vidím, že čas mi letí. Tak ďalšia vec, ktorú sme riešili, a ktorý je tak trošku problém, je first person a third person kamera. Tam ide o to, že väčšina hier teda má buď jedno alebo druhé. Málo ktoré majú obidva modely a jeden taký problém, ktorý vlastne sa tam môže vyskytnúť, je ten, že vo first person kamere človek očakáva, že bude akcelerovať veľmi rýchlo. To znamená, tam tá akcelerácia je akoby konštanta, instantná. No a to znamená, keď sa rozbehnem, tak už hneď bežím rýchlosťou 10 metrov za sekundu. Není to tak, že tak pomaličky sa rozbieham. No ono vo first person sú na to ľudia zvyknutí, je to fajn. Ale v third person to môže pôsobiť trošku, že ten panák tam beha proste takto strašne rýchlo. Takže toto sú také veci, na ktoré človek musí byť pripravený. A my sme chceli, aby tam bola aj first person, aj third person kamera z toho dôvodu, že inak aj pre istotu, pretože sme nikdy nevedeli, že či tam nevznikne v tej hre situácia, kde hráč bude potrebovať jednu alebo druhú, pretože third person sa napríklad nezmestí niekde do nejakého pultu alebo tak. A takisto aj sme vedeli, že napríklad pristávanie s tými veľkými loďami vo first person mode by bolo dosť nereálne, pretože pokiaľ si človek nemôže pozrieť takto okolo tej lode, tak by to nabúrala a nefungovalo by to. Ďalšia taká dosť dôležitá, asi najdôležitejšia vec na celé hre vlastne sú tie deformácia a deštrukcia. Vtip je v tom, že my sme to vlastne ani neplánovali, túto vec. To vzniklo tak nejak náhodou. A nechcem povedať tak, že jedného dňa sme prišli do práce a bolo to tam, ale
tom apríli napríklad sme vôbec nad tým nerozmýšľali. Ona, že niekedy sme si tak povedali, že no bolo by fajn, že keď tie veci do seba narazia, tak sa odrazia ako nejakou s takým tým impaktom, aký tam býva. Tak to bolo relatívne jednoduché urobiť. Ale potom sme si hovorili, že no tak bude sa to odrážať, aké by to bolo nezničiteľné, že to je divné. Tak skúsme trošku premačknúť tie bloky, ktoré vlastne sú v tej kolízii. Tak prvá verzia bola taká, že jednoducho tie bloky zmizli, sa keby odmazali. Výsledok by bol ten, že on to fungoval už fyzikálne správne, ale výsledok je ten, že keby človek narazil tou loďou a zase by vycúval preč, tak by videl, ak je to takto celé akože také blokové a to by nebolo pekné. Tak sme vlastne vymysleli, ako robíme tie deformácie a Figel spočíva v tom, že v podstate sa tie vertexy nám posúvajú takými v smere alebo v protismere, podľa toho, ak sa na to človek pozrie, toho nárazu. S tým, že tá fyzika sa samozrejme nejak prepočítava tak ďalej, ale výhoda je tá, že vieme si to zoptimalizovať a vieme napríklad prepočítavať len tie oblasti, kde sa to naozaj mení. Bol to náš dosť veľký risk do tohoto ísť, ale my sme na tým ani nejak nerozmýšľali. V podstate celý ten príbeh bol taký, že sme si povedali, že poďme to skúsiť a za týždeň bola nejaká prvá verzia a za mesiac to bolo už celé zoptimalizované, fungovalo to. Takže v tomto sme mali aj šťastie, aj tak. No, ďalšia vec, ktorú riešime, je gravitácia. Tam ide o to, že bez gravitácie by ten človek nemohol v tej hre chodiť. Takže z toho dôvodu potrebujeme tú gravitáciu. Tam sme trošku nedodržali tú realitu, pretože taká tá normálna gravitácia, ako funguje v tomto vesmíre, je tá, že vlastne dve telesa sa priťahujú akoby sféricky, alebo teda do tých svojich stredov. A to by nám úplne dobre nefungovalo, pretože keď má človek nejakú veľkú mothershipu a niekde by mal umiestniť napríklad nejaký generátor gravitačný a jeho by to ťahalo zo všetkých smerov tej lode do stredu toho generátora, tak asi viete predsa, že by to bolo divné. No? Takže preto sme si vlastne povedali, že tá gravitácia musí byť akoby jednosmerná, vždycky ťahať smerom nadol. On to má nejaké výhody a nevýhody. Zatiaľ sa napríklad tie gravitačné polia môžu prekrývať, to znamená, keď som v dvoch, tak je tam tá gravitácia silnejšia, prípadne keď je jedno nejak zo strany, tak ma to takto otočí, je to vidno aj na tom obrázku. No a zatiaľ sme teda nezapli gravitáciu na malých lodiach a veľkých lodiach, to znamená, oni akoby ignorujú tú gravitáciu, s tým sa ešte plánujeme trošku pohrať. Jeden z dôvodov je napríklad aj taký, že keď je veľká mothershipa a tá by mala gravitačný generátor a to by bola nejaká malá loď, ktorú by tá veľká loď priťahovala, tak v istom okamihu by ju pritiahla až tak, že by boli v kontakte a stále by ju ale pokračovala vlastne v tom priťahovaní a stále by ju priťahovala a vlastne by roztočila tú veľkú loď. Takže toto sú také nejaké detaily, ktoré budeme musieť domyslieť, vymyslieť a tak ďalej. Ale ako my si myslíme, že s tou gravitáciou ešte môže byť veľké sranda. No, ohľadom limitov, tak snažíme sa nedávať do tej hry nejaké limity, či už na veľkosť lodí, ja neviem, počet nejakých napríklad svetiel alebo takéto veci. Má to svoje výhody a nevýhody. Výhoda je teda tá, že ľudia si môžu naozaj robiť, čo chcú. My sa akorát musíme postarať o to, aby tá hra proste nekrešla, pokiaľ istým spôsobom dosiahne limit pamäťový. Ale takisto sa môžu stať také situácie, kde ľudia si postavia nejakú loď a nahádžu tam proste strašne veľa svetiel, ktoré ešte keď sú napríklad so spinami, tak sú výpočtovo oveľa náročnejšie než normálne svetlá. Takže kvôli tomu napríklad sme urobili na stránku, sme dali takú kapitolu, že Performance Advices a tam vysvetľujeme, čo by mali robiť, jak by to mali robiť a tak ďalej, aby to videli. Našťastie s týmto nebol problém, proste ľudia nejak pochopili, že tá hra, keďže je taká univerzálna, v ničom ich neobmedzuje, tak ako má to nejakú cenu. No ale uvidíme v budúcnosti, až sa bude robiť multiplayer, aby tam niekto nebojoval napríklad tým, že si postaví loď, dá na ňu nejakých 100 svetiel so stinami a pôjde s ňou zautočí na druhých a ich to tam proste začne tak sekať, že sa nebudú môcť brániť, takže možno aj také veci vzniknú. A ešte jednu vec, ktorú sme možno radi niekedy spravili, je 64-bitová verzia. Tam vlastne by nám tie pamäťové limity, teraz sú nejaký zhruba do gigabajtu, a u tej 64-bitovej by nám tie limity vlastne mohli vyletiť úplne hore a to by mohlo byť celkom zaujímavé. V tej hre sa vlastne stavia v dvoch modoch. Jeden je kreatívny, tam hráč není obmedzený na zdroje a takisto to stavanie je instantné. To je vlastne len tak, že prídem niekam a položím tam tú vec a tá vec tam hneď je a hneď sa zapojí do fyziky. To znamená, keď pridám nejaký napríklad trust, tak tá loď, na ktorý som ten thruster pridal, ho hneď môže používať. To je vlastne ten mod, ktorý je v tej hre prítomný hneď teraz. A výhoda, alebo ešte šťastie, že sme nešli tým opačným spôsobom, nepridali sme napríklad ten manuálny, je tá, že sme uľahčili ľuďom vlastne konštruovanie vecí v tej hre. To znamená, oni teraz môžu fakt rýchlo vytvárať veci, uploadovať to na ten workshop, prípadne YouTube a tak ďalej.
Druhý mod, manuálny, ten je v tej hre, ale ten práve teraz tak nejak polišujeme a vylepšujeme, aby sme ho tam ukázali, aby sme ho tam releasli. Je trošku zložitejší v tom, že hráč si naozaj musí naťažiť nejaké suroviny, spracovať v rafinerke, spracovať v assembleri a keď má z tohoto vytvorené nejaké komponenty, ako napríklad nejaké oceľové platy alebo tak, hodí si to do ruksaku, je s tým niekam a tam toto zváračku postaví. Prípadne keď sa rozoberá, tak má zase, ako sa to nazýva, nie že pílku, ale proste takú vec, grinder a týmto zase rozoberia a tie veci si zase nahádži do ruksaku. No a toto je taký akýby ten survival mod, že ľudia jednoducho si naozaj musia akýby zaslúžiť tie veci, ktoré si postavia. Ďalšia vec, ktoré chcem hovoriť, je vlastne to, jak sme vybrali názov tej hry. Už som hovoril, ako boli tam všelijaké nápady a tam samozrejme boli ešte ďalšie, ktoré nechcem zatiaľ zverejniť, ale ten názov, ktorý nakoniec vyhral tú vec, bol Space Engineer z toho dôvodu, že je dostatočne generický. My sme nechceli názov, ktorý by vzbudzoval akékoľvek, ani ne, že akékoľvek emócie, ale ktorý by naznačoval niečo, o čom vlastne tá hra není. A Space Engineers to je proste, to sa už ani nedá lepšie popísať snad, o čom je tá hra, než Space Engineers, ktorý sme to nazvali, povedzme, jak Miner Wars, hej, ktorý ani nebol o banických vojnách, tak už by to v ľuďoch vzbudzovalo nejaké očakávania alebo niečo. No a vlastne názov tej hry sme si nejak ustabilizovali asi týždeň pred oznámením tej hry, že naozaj sme si to nechali na poslednú chvíľu. Čiže výhoda toho, že moc dopredu nehovoriť, neoznamovať, pretože človek si necháva tú možnosť tej zmeny až do poslednej chvíle. Logo, tam sme mali vlastne viacero variácií. A zase skúšali sme všeličo, rozmýšľali sme aj to, že napríklad do toho loga dáme tú blokovú štruktúru tej hry. Nakoniec sme z toho ale keby vychádzali, pretože predsa len to logo napríklad keď sa zmenší a je viditeľné niekde na baneroch na Steam a tak ide o to, aby bolo dobre čitateľné. A tiež aby bolo aj generické istým spôsobom, že aby tiež nezbudzovalo nejaké pocity a tak ďalej. Preto sme nakoniec dali teda toho kozmonauta, že má tu tak hore, ne až moc hore, ale tak, aby to vyzeralo jak pozdrav. No a tam vlastne šlo tiež o to, aby to vzbudzovalo taký ten pocit priateľskosti, že tá hra síce je dá sa tam aj bojovať, alebo čo som sa tam bude dať bojovať, ale primárne je to naozaj o tom inžinieringu. Tesne pred dokončením tej hry sme ju docela dostatočne otestovali, to ako fakt doporučujem nezanedbať na rozličných hardveroch. Dali sme to do testovacieho laboratória, kde to zase na nejakých ďalších hardveroch otestovali. Občas sme si zavolali nejakých playtesterov, proste nejakí známi kamoši a tak, ktorí si tú hru zahrali. Pritom sme vlastne zistili to, že ako náhle ten človek už pochopí ten základ tej hry, to znamená, že keď si staviam loď, potrebujem tam nejaký reaktor a tak ďalej, tak všetko vám bolo jasné. Tak sme si povedali, že tak prvé 3 minúty sú kritické, kedy vlastne tomu človeku je treba vysvetliť ten základ. Kvôli tomu sme urobili videotutoriál, ktorý sa vlastne hneď ponúkne pri spustení tej hry a našťastie nikto z hráčov nemal s týmto problém, akože by nerozumeli, o čom je tá hra, alebo jak sa ovláda, jak sa hrá. Takisto máme hromadu testovacích scenárov, ktoré vlastne pred každým tým releaseom, ktorý robíme teraz každý týždeň, prebehneme a testujeme aj také tie veci, ktoré sú zdánlivo zbytočné, ale v skutočnosti ono stačí úplná jedna maličkosť a tá hra môže crashnúť, takže testujeme to zase na všetkých hardwareov, čo máme, rozličné konfigurácie a tak ďalej. A takisto ešte máme automatické testovanie, keď to zrovna nepoužívame, lebo je tam bug, ale to funguje vlastne tak, že keby keylogerom takým našim sa nahraje hranie tej hry, nejaký scénar, napríklad niečo tam niekto robí a vlastne vieme si to potom opakovane takto spustiť a tiež to šetrí čas. No a je tam také jedno pravidlo, že ak sa niečo neotestuje, tak naozaj treba predpokladať, že je to zabagované. Proste pokiaľ neprejdeme všetky tie testy, tak to nereleasujeme, pretože možno je tam bug, možno tam není, ale pre nás to znamená, že tam určite je nejaký bug. No, komunita tá nás dosť prekvapila vlastne už tým, jak začali vytvárať tie veci hneď od spustenia. A takisto aj to, jak pochopili tú hru, to znamená, že nemali problémy s ovládaním, nemali problémy s takými nejakými tými fyzikálnymi vlastnosťami, s interfejsom. A možno je to aj tým, že tá hra naozaj funguje tak, jak by človek očakával. To znamená,
nerobíme tam nejaké fantasy prvky alebo niečo také, ale naozaj tam robíme veci, ktoré sú založené na realite. A snažíme sa minimalizovať pri akýkoľvek činnosti, ktorú ten hráč v tej hre robí, tak sa snažíme vlastne minimalizovať počet krokov, ktoré potrebuje na to, aby tú činnosť dohodol. Teraz ukážem vlastne trošku takú históriu, tak toto bola prvá verzia v apríli. Tam ešte vľavo hore môžete vidieť, že je tam Minerverse 2081. To sme ešte ani nezmenili akýby názov toho exečka, proste sme len vyšli z Minerversu. Toto bolo v máji, tam sme mali, to je náš kozmonaut prvý, čo bol nejaký model vojaka, ktorý sme niekde zohnali. Už tam v tom čase vlastne fungovali aj tie malé lode, už tam bola aj fyzika. Toto je vlastne taká sranda, že tam pobehoval vojak. V júni už začali fungovať aj tie veľké lode, už trošku fungovali aj tie kolízie a ešte to stále vyzeralo tak, jak to vyzerá. V júli už sme tam pridali tie farby a samozrejme milión ďalších vecí. No a v auguste a ďalej tam už je to akoby verejne známe, pretože tie veci sú vlastne založené už na tom, čo bolo čo v tých videách a čo na našej stránke a tak ďalej. Tam sa tá hra už moc nemenila. Toto sú vlastne všetko júlové obrázky. No, public relations alebo marketing robíme v podstate tak, že sa sústredujeme naozaj iba na hráčov. Nesústredujeme sa ani na či už novinárov alebo nejakých publisherov alebo ja neviem koho ďalšieho, ale naozaj ide nám len o tých hráčov. Nepoužívame nejaké také nadnesené slova. To bola ako jedna taká dôležitá vec, že tiež v popise, či už v produktovom popise alebo na našej stránke, nikdy nehovoríme slova ako unikátny a inovatívny a revolučný a takto. Proste naozaj popíšeme len, o čom je tá hra a nech sa hráč rozhodne, že či to je pre neho inovatívne alebo zaujímavé. A zatiaľ teda, oni nám to väčšinou píšu, takže to dobré. Takisto dôležitá vec, ktorú nerobíme, je to, že nehovoríme o budúcich plánoch. Čo není úplne pravda, pretože o niektorých veciach sme proste museli povedať, že tak multiplayer tam bude a tak ďalej, ale tiež nehovoríme o tých veciach dopredu, pretože keď o tom tí ľudia nevedia, tak nám to vlastne dáva možnosť vždycky to trošku zmeniť. A zatiaľ sa nám to vlastne ukázalo, že tá sloboda toho, že si môžeme hocikedy zmeniť nejakú vec v tej hre, je veľmi dobrá. Zatiaľ, čo keby sme to už oznámili a potom zmenili, tak budeme buď vyzerať ako ľudia, ktorí nevedia, čo robia, alebo klámu napríklad. A takisto veľmi verejne komunikujeme jednotlivé nedostatky v tej hre, alebo v čom ešte není hotová. Keďže je to alfa, tak akože ona funguje, není ani zabagované, fajn, ale veľa vecí je tam napríklad zadysablovaných, veľa vecí nemusí fungovať ešte úplne perfektne. Takže toto sú veci, ktoré naozaj na našej stránke veľmi jasne napíšeme, aby to ľudia videli, aby nemali prekvapenia, pretože to bolo jedno tiež z takých vecí, čo sme vlastne zažili na Minerverse, že keď majú ľudia nejaké očakávania, dostanú niečo iné, tak sú hneď naštvaní. Takže na to si dobre dávať pozor. A tiež všade uvádzame tú vec, že všetko v tej hre, aj čo teraz vidia, je vlastne ako subject to change, teda že sa môže výpoveď zmeniť, sa môžeme rozhodnúť. Tie milestone vyzerali zhruba takto. V apríli sme teda začali plánovať, dizajnovať, robili sme na tom a my sme mali veľmi jasné termíny, čo sme si ako v týme vlastne nastavili, že do ktorých potrebujeme urobiť jednotlivé kroky. To sa nám podarilo veľmi dobre dodržať a furt to vlastne dodržiavame. S tým, že v auguste sme chceli video a oznámiť tú hru, v októbri, 1. októbra sme chceli vlastne fríznúť tú hru a začať už len testovať, aby toho 23. keď to išlo na Steam Early Access, aby tam neboli bugy a nejaké prúšvihy. S tým, že veci, ktoré ešte neboli 100% dokončené, alebo sme vedeli, že by sme ich nestihli 100% testovať, by sme radšej proste natvrdo zadisablovali. Keď sa tá hra launchla, tak tam bolo pár takých menších updateov, pridali sme napríklad lokalizáciu, pretože už v priebehu toho prvého týždňa sa ľudia rozhodli ako zlokalizovať tú hru, takže tam bolo nejakých 10 jazykov, kde to bolo hneď zlokalizované a pre nás to bolo veľmi jednoduché to hodiť do tej hry. Pridali sme workshop, Steam Workshop, čo je vlastne možnosť, že hráči môžete svoje svety uploadovať na Steam a zase iní hráči si to môžu stiahovať k sebe. Toto bolo tiež relatívne jednoduché a tiež to vlastne prinieslo to, že je tam pár tisíc už výtvorov v tom workshope a ľudia sa môžu pochváliť a iní si zase môžu vyskúšať. Pre mňa osobne je to super v tom, že si môžem vlastne zahrať s tými ľuďami, ktorí tam tí ľudia vytvárajú. Popýtali sme nejaké ďalšie veci a vlastne začali sme získavať nejaký feedback z tej komunity. Vtip je v tom, že zatiaľ nám to tak vychádza, že tí ľudia ocenili na tej hre presne to, čo sme očakávali, že ocenia. Budú chcieť, aby sme tam pridali presne to, čo sme si mysleli, že tam budú chcieť pridať. Takže v tomto je dobre to, že
my sme veľmi dobré, máme šťastie v tom, že sme veľmi kompatibilní s tou komunitou v tom, vlastne, ak my vidíme tú hru a ak vidí tá komunita. A čo bude ďalej, tak najväčšia feature, ktorú pripravujeme je multiplayer a ten manuálny režim. Robíme updaty každého 1 až 2 týždňa, zatiaľ teda každý týždeň. A dôvod je ten, že aby sa jednak udržiaval záujem o tú hru a jednak aj preto, aby ľudia videli, že tá hra žije, alebo jednoducho, že sme sa na ten projekt nevykašľali, pretože veľa týchto early access hier funguje naozaj tak, že je tam nejaký update a 3 mesiace je úplne mŕtvy. No a tiež to ľudia oceňujú, takže ono to aj vidno na tom našom Facebooku a tak, že toto je presne to, čo ľudia chcú. No a tie väčšie updaty, tie nejak moc, ako interne si ich plánujeme, ale tiež to nechceme moc dopredu oznamovať, ale tie budú vo väčších odstupoch než 1 až 2 týždne. No, teraz sa dostávam vlastne k tomu, čo si myslím, že sú základy efektívneho vývoja hry, čo nám pomohlo za 7 mesiacov vlastne takto úspešne zrealizovať takúto hru. Jedna z nich sú teda tie deadliny. To je vec, čo sme si my vždycky dali. Vždycky sme si povedali, že OK, deadline bude, že 15. augusta musí byť hra v takom stave, aby sa z nej dal vytvoriť video. Na video máme povedzme 2 týždne, viac ne. Proste za 2 týždne potrebujeme robiť video, za ktoré sa nemusíme hanbiť. Musíme mať vytvorené stránky, musíme mať vytvorené texty pre tie stránky, skontrolované a tak ďalej. Proste naozaj tie deadliny sú strašne dôležitá vec. A vlastne to je ako keby tá verejná časť. Ale ešte tam u tých deadline aj tá vývojová časť, že jak som hovoril už na začiatku, my sme celý čas robili tú hru tak, že keby sme museli stopnúť v akomkoľvek okamihu, tak aby bola použiteľná. A dôvod bol hlavne v tom, že je to akoby istým spôsobom experimentálny projekt toto a nedá sa povedať, koľko nám ktorá vec zabrie času, pretože naozaj sa môžeme rozhodnúť, že a ešte tam niečo zmeníme, pridáme a tak ďalej. No a pokiaľ, to znamená, my sme ani nevedeli napríklad, čo presne všetko stihneme do tých 7 mesiacov urobiť. Tak sme to robili takým spôsobom, že vždycky, keď sme sa snažili nejakú vec dokončiť ako keby do kompletného stavu, až potom sme išli na druhú vec. No a čo sa týka časových odhadov, tak tie robíme, a akože aj robíme, aj nerobíme. Jak som hovoril, ťažko sa dá povedať, koľko času na ktorú takú nejakú experimentálnu vec budeme potrebovať, alebo koľko na to budeme chcieť obetovať. Naozaj skôr dôležitejšie sú pre nás tie termíny, ktoré sú jasné a my sa snažíme do toho termínu tú vec stihnúť tak, aby bola dokončená bezpečne ešte pred tým termínom, aby bola aj otestovaná. A tak. Ďalšia vec, ktorá je dosť dôležitá, je prioritizácia. To vlastne fungovalo celý čas a funguje aj teraz. Keď robíme akúkoľvek vec, akúkoľvek úlohu na tom projekte, tak si vždycky povieme, či táto konkrétna vec je dôležitejšia než nejaká iná ďalšia vec. A tak nám vlastne vznikne nejaký zoznam vecí podľa dôležitosti, kde tie najdôležitejšie, z pohľadu napríklad, čo je dôležité pre hráčov, sú na vrchu a také tie menej dôležité sú na spodku. Keď sa ide ako disciplinovane podľa tohoto zoznamu priorít, tak sa človek tým menej dôležitým veciam ani nedostane a nestráca s nimi čas. To je práve na tomto dôležité. A tie deadliny tie ho vlastne donútia k tomu nestrácať na tých veciach viac času, než koľko sme si povedali, nejak do nekonečna to vylepšovať, vymýšľať a tak ďalej. Príklad zase poviem, napríklad vizuálne tá hra vyzerá celkom v pohode, ale mohla by vyzerať aj lepšie. Ale sme si povedali, že to proste není priorita. Priorita je to dostať tam rýchlo multiplayer, dostať tam rýchlo nejaké ďalšie fyzikálne prvky. Takže to je priorita. To znamená, nás ani netrápi to, že jak tá hra vyzerá, alebo že textúry mohli vyzerať trošku inak a tak ďalej. Proste to neriešime, pretože priorita sú úplne iné veci. Samozrejme, dôležitá vec je tá, že očakávať neočakávané, vždycky sa nejaké veci skomplikujú a tak ďalej, preto je dobré aj u tých deadlineov nefungovať takým spôsobom, že tlačiť to až do poslednej chvíle, ale naozaj si povedať napríklad, že mám nejaký deadline, musím to mať hotové v polovici toho deadlineu, aby som mal rezervu na nejaké prípadné prúšvihy alebo problémy ten zvyšný čas. Ako rozhodne netlačiť veci až do posledného okamihu. No a ďalšia tiež dôležitá vec je tá, že rozhodnúť sa o veciach, ktoré nechceme dať do tej hry. To je úplne rovnako dôležité ako tie featurey, ktoré chceme do tej hry. Pretože to, čo tam vlastne dáme, nám automaticky akýby daruje voľný čas, ktorý máme potom na tie dôležitejšie veci. Takže, jak som hovoril, netrapí nás vylepšovanie grafiky, nejaké postprocesové efekty, prípadne pridávanie viacerých zbraní a tak ďalej, pretože to nie sú priority. Alebo ja neviem, som si napísal, že animovaný guličko, alebo tak. Jednoducho si povieme, že to není priorita a ide sa na ďalšiu vec.
No, dôležité je teda u tej prioritizácie myslieť aj na to, že keď niečomu obetujeme nejaký čas, tak automaticky presne ten čas nám ubudne z nejakej inej veci. Takže každú vec si nejakým spôsobom v hlave ohodnotiť, povedať si, že či to stojí za to. To vlastne riešime aj teraz, pretože ten plán síce máme nejaký istým spôsobom fixný, ale svojím spôsobom je flexibilný, upravuje sa. A tiež keď si povieme, že napríklad tento týždeň sme riešili, že či budeme riešiť deformácie na nearmorových objektoch a sme si povedali, OK, tak to by nám napríklad zabralo týždeň alebo dva práce, to znamená o týždeň alebo dva by sa odsunul multiplier alebo niečo ďalšie. A vlastne takto si človek vyprioritizuje, čo je pre neho dôležité a ako nám v tom má jasne, tak už kašle na tie menej dôležité veci. Minimalizovať risky, to znamená také veci, ktoré sa ťažko udržiavajú, radšej napríklad ani nerobiť. To napríklad je taká vec, čo nás bude čakať, že až tam bude funkčný multiplier, tak sa nám napríklad skomplikuje aj testovanie ako odosť. No a detailne si plánovať veci, tam ide o to, že tie veci, ktoré vyplývajú z tých milestoneov, tak každá z nich má nejaké závislosti, ktoré musia byť pripravené v tom deadline. Vlastne je dôležité si tieto veci pripraviť dopredu v predstihu a nenechávať to až na poslednú chvíľu. Toto si myslím, že sú najdôležitejšie veci. A ďalšia vec je dôležitá tá, že vybalancovaný tým, to znamená, aby tam nikto nebol ako slabší článok, aby tam nikto nejakým spôsobom nebol, povedzme, 5-krát slabší než priemer alebo než ten najlepší. Toto je strašne dôležité. A takisto, aby všetci chápali dôležitosť deadline, termínov, zodpovednosti za svoju prácu a tak ďalej. Ako náhle by tam bol jeden, ktorý by tomuto nerozumel, tak všetko by to šlo dole. Ďalšia vec, snažíme sa sústrediť aj tieto hry na naše silné stránky. To znamená, na naše silné stránky, v tom našom prípade teda je to tá fyzika, ten sandbox a tak ďalej. A nesnažíme sa ísť do nejakých oblastí, kde či už nemáme skúsenosť, alebo kde sú napríklad lepšie iné hry. Takže napríklad asi nikdy tam nebudeme dávať nejaké cinematické sekvencie alebo takéto veci, pretože jednak by to tej hre nejak nepomohlo a jednak, povedzme, sú v tom lepšie úplne iné týmy, ktoré majú hry, ktoré sú väčšinou, povedzme, len o cinematických sekvenciách. Potom ďalšia vec, snažíme sa nerobiť veci, ktoré by sme nevedeli dokončiť v 100% stave na čas a hlavne v 100% kvalite. Takže poviem príklad, napríklad píšem nejaký blog, tak ho napíšem presne v takom rozsahu, aby som ho stihol v nejakom rozumnom čase dopísať. Ako náhle viem, že by mi to trvalo, keby som mal s tým blogom stráviť napríklad 3 dní, tak proste sa na to vykašlem a napíšem to menej slovami. Ďalšia vec, ktorú dodržiavame, je vlastne tá základná vízia, to znamená, táto hra má v našom prípade ten inžiniering a ideme len po tej vízii. Nesnažíme sa do tej hry pridávať nejaké bočné nápady, typu customizácia postavy, alebo nejaké farby, alebo nejaká čiapka na hlave, alebo niečo podobné. Proste nedávame do toho veci, ktoré nesú v súlade s toho základnou víziou. No a ďalšia vec, čo si myslím, že veľmi ako nám umožnila efektívny vývoj, je to, že sme to dizajnovali ako programátori. To znamená, keď aj nás napadajú nejaké featurey alebo nejaké spôsoby, čo chceme do tej hry pridať, zmeniť a tak ďalej, tak keďže poznáme tú architektúru tej hry, aj toho engineu, tak nás v podstate napadajú veci, ktoré sú realizovateľné relatívne lacno a relatívne jednoducho a bezrizikové. A poviem príklad, ak som hovoril, príklad bol napríklad ten landing gears, vedeli sme, že to je naozaj len nejaké nastavenie constraintov vo fyzike, samozrejme niečo ďalšie, ale do hodu treba niečo pridať, ale není to nejaká úplne nová feature, ktorá by si vyžadovala mesiac práce. Je to jednoducho relatívne lacná vec. A takýchto je tam viac. Takže ja to vlastne zosumarizujem tieto posledné body, ktoré som povedal. Balancovaný tým, prioritizácia, plánovať, disciplína vlastne v dodržiavaní tohoto celého, sústrediť sa na ten cieľ, ktorý máme, ignorovať postranné veci, minimum viable produkt, to je to, že dokončí niečo, čo môžu hráči hrať, čo najrýchlejšie, aby sme to vlastne vedeli otestovať na tom, či o tom je reálny záujem. Sústrediť sa iba na hráča, kašľať na to, čo my chceme, teda našťastie to je to, čo chcú tí hráči, ale naozaj sústrediť sa na hráča. A na záver vlastne dodám ešte to, že každý by mohol vlastne vyvíjať takýmto nejakým efektívnym spôsobom, aj keď to asi znie trošku namyslenie, ale dá sa to, stačí dodržať len pár základných pravidiel.
bude následovat opět 5minutovka.